Milé diváci, vás vítam v dnešnom videu v dnešných Hospital Stories. Dneska sa pozrieme na faily, ktoré sa stali na praxi mne alebo mojim spolužiakom. A takisto toto bude taký dvojitý špeciál. Prvý špeciál to bude kvôli tomu, pretože sa pozrieme rovno na tri oddelenia. No a druhý špeciál kvôli tomu, pretože asi budete v pozadí počuť susedovho psa, ktorý dneska je nejaký strašne premotivovaný, breše do všetkého, do každého a všade sa to ozýva, ale čo sa dá robiť, niekedy sa podmienky nedajú vybrať a pohodlne sa usadte a vypočujte si túto parádnu trojkombináciu príbehov. Ako som spomínal, dneska sa pozrieme na tri oddelenia. Bude to interné oddelenie, 6. nedelie a onkológia. Ja by som povedal, že poďme tak zľahka a poďme na to interné oddelenie. Stalo sa to u jednej mojej spolužiačke, klasicky ráno začali sme prax, ako teda bolo treba. Pozreli sme si tabuľu pacientov, kde je kto a tak ďalej. No a bol tam jeden pacient, ktorý bol diabetik, teda liečil sa na cukrovku a bolo mu teda treba pichnúť do prsta, pozrieť sa na cukor, na glykemiu, že či na udelení hypoglykemický, hyperglykemický, koľko inzulínu sa mu má pichnúť a tak ďalej. Sestričky nám však ale zabudli trošku povedať, že ten pacient, ktorý tam bol, bol nevidiaci, bol úplne nevidiaci. No a my teda ako študenti, teda tá moja spolužiačka prišla do tej izby a ona bola tak zvyknutá, vždycky povedala, pozdravila sa, povedala dobrý deň, bla bla bla. A vždycky bola zvyknutá na to, že povedala otočte mi ruku takto a teda pichne vás do prsta. Takže nakoľko ona nevedela, že pacientka je nevidiaca, tak prišla veselo s úsmevom do izby, dobrý deň, tu. No a teraz pozrela priamo na ňu a hovorí, no a dajte mi ruku takto. Zrazu zostalo ticho, že čo sa deje. A až potom nám teda pani povedala, že ona je nevidiaca. Bolo to také zvláštne, že my sme tam naklusali, aj teda tá spolužiačka, že a ideme všetko spraviť tak ako vždycky. A potom je z toho takýto fail, že ona povie, a dajte mi ruku takto. Ešte to ukáže, lenže ten pacient, keďže je nevidiaci, tak nevidí, že ako má dať tie ruky. Tak sme sa teda veľmi ospravedlnili a teda potom sme postupovali tak, ako sa teda treba správať k pacientom, ktorí nevidia. Druhý fail na 6. nedeli sa stal mne. A stalo sa to v čase, keď teda na tom 6. nedeli neboli dovolené návštevy a v podstate ani tam nejak nepúšťali rodinných príslušníkov. No a išla jedna mamička k dverám, že prišiel jej manžel, mala také solidné brúško ešte, hej, úplne v pohode si chodila, behala, len teda ma poprosila, že manžel jej prinesol balík vody, že či jej to odnesiem, tak samozrejme som na 6. nedeli, kde sú tehotné ženy a teda ženy po pôrode, nebude sa tam naťahovať s nejakým balíkom vody. Tak teda zobral som ten balík vody, ona sa pozdravila s manželom, ja som teda mu zaprial pekný deň a no a išli sme naspäť. No aby reč nestála, tak chcel som byť strašne iniciatívny a tak teda pýtam sa tej pani. No a teda, že čo čaká? A ona, že ja už som po pôrode. Tak akože chvála Pánu Bohu a mojej ducha prítomnosti, som to hneď nejak akože retoriku som zmenil a hneď som tak akože radosne, áno, a že ako sa volá, že či je to chlapec, či je to dievča a tak ďalej. Len ten pocit, že vidíte proste ženu ešte s takým relatívne dobrým brúškom a vy sa jej spýtate, že kedy bude rodiť a čo čaká a ona povie, že po pôrode. Tak to som trošku sfejlil, no ale kto to mal vedieť, no. Vtedy som nevedel, že ženy po pôrode môžu mať také veľké brucho. Ale, no, nesúďte ma, bol som študent, stále sa učím. No a tretí, ktorý je taký najsmiešnejší, ale zároveň je to na takom oddelení, že onkológia. Stalo sa to spolužiakovi, ktorý teda pochádza zo Zvolena. No a teda boli sme na praxi a akorát tam proste prišla nejaká pani. Tak on vyšiel, že ju ide príjmať a tak ďalej ako študent. No a teda pýta sa jej, že odkiaľ prišla. A ona hovorí, no, že ja som prišla zo Žiaru. A on taký radosný, hej, že ja som zo Zvolena, však Žiar, že to je blízko nás. A pani sa tak na ňu úprane pozerala a hovorí, ale ja som prišla z Ožiaru. Takže pani bola na ožarovaní kvôli tomu, že mala nejaké onkologické ochorenie. A vyznelo to, že prišla zo Žiaru nad Hronom a pritom ona prišla z ožarovania, takže to bol taký akože dosť blbý fail. Teraz sa na tom smejeme a vtedy sme sa na tom smiali, len je to v takej situácii, že je to pani, ktorá
teda mala to onkologické ochorenie a teda musela chodiť na to ožarovanie, bolo to na onkológii. Neviem, či ste sa vy zabavili na nejaktorom z týchto príbehov, možno to príde vtipne len mne, keďže som to zažil, ale myslím si, že keď si to človek dokáže trošku takto vizualizovať a trošku sa skúsiť dostať do tej situácie, tak mu to môže prísť vtipné. Ja vám teda ďakujem, že ste si pozreli aj túto časť a budem rád, ak hodíte nejaký ten like. Samozrejme, budem rád, keď ma podporíte odberom, dole tlačítko odoberať a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.